Počas letných mesiacov si viac než inokedy vychutnávame športy, turistiku, preliesky, trampolíny či iné aktivity, pri ktorých môže ľahko dôjsť k úrazom. Časté sú odreniny, vyvrtnutia, ale aj zlomeniny končatín. Pri podozrení na zlomeninu je najdôležitejšie končatinu znehybniť, vždy fixujeme klb nad aj pod zlomeninou. Hornú končatinu znehybníme napríklad šatkou. Rovnako postupujeme aj pri podozrení na zlomeninu kľúčnej kosti, ktorá je pri detských pádoch častá. Dolnú končatinu môžeme jednoducho znehybniť tak, že ju prisunieme k zdravej nohe a obe znehybníme látkou, ktorú máme po ruke. Pokiaľ si nie sme istí, či je končatina zlomená, správame sa k nej, ako keby bola. Ak máme podozrenie na poranenie chrbtice, so sobou nemanipulujeme. Pokiaľ je poranenie sprevádzané masívnym krvácaním, zastavíme ho okamžitým tlakom v rane alebo iným efektívnym spôsobom. Nezabúdajme pritom hlavne na vlastnú bezpečnosť. Dôležitý je aj výber vhodného časového vykonávania vonkajších aktivít, nosenie prikrývok hlavy a dodržiavanie pitného režimu, aby sme sa vyhli prehriatiu či úpalu. Nezabúdajme ani na opaľovacie krémy. Chránia nás nielen pred spálením, ale majú význam aj z dlhodobého hľadiska. Dôležité je zachovať pokoj a v prípade potreby vyhľadať odbornú pomoc.